Takže čaute, ďalší problém vypadol server, takže ako vidíte, ešte raz opakujem, keď ste to nepočuli vo videu, našli sme dva spawnere pri sebe, ako vidíte, tu je druhý, takže v ďalšom treťom diele zrobíme a ukážem vám ešte, ako sa robí XP farma. Takže to je veľmi dobre, takže sa najeme. Takže bude dobre, takže to druhé video bude trocha zostrihané, lebo ako ste mohli vidieť, bol mi fraps a ešte aj server blbne, takže môžeme ísť pokračovať mi kopať. Už to je dosť dlhé, takže ako vidíte. Neviem prečo mi blbne, budem sa to snažiť vyriešiť. A už to až tak nelaguje, takže neviem. Trošku ti to možno laguje, lebo sme veľa na serveru. Áno, sme plný server, no teraz sa pripojil ďalší hráč, takže dvaja ešte hráči a je plný server. Ako vidíte. A ešte raz pripomínam, server bude, IP adresa servera bude v popise videa, keď by ste chceli si zahrať na servere. Takže tak. Takže sme strašne radi, že sme našli spawnere a dve vedľa seba. Čo ja hrám Minecraft, ešte sa mi ani raz nestalo dva spawnere na zombie pri sebe, takže to je už fakt veľa. Takže v treťom diele budeme hrať aj v offscreenu, takže chceli by sme už zrobiť branch mine, takže už by sme chceli zrobiť chodbičky, kde by sme už kopali. A ešte v treťom diele by sme zrobili tú XP farmu, alebo po prípade Silvik by ju zrobil, takže ešte bude tá XP farma klasická na výťah. Takže ešte to budeme... Ďalší lapis! Takže ešte budeme musieť porozmýšľať, jak spojiť tie výťahy dva do seba. Takže to budeme musieť ešte rozmýšľať. My tu s Viktorom rozmýšľame. Takže porozmýšľame, takže Silvik, asi ukončíme diel. No, tak môžeme. Dobre, tak ja sa s vami lúčim. Ako vidíte, dneska v druhom dieli sme našli veľa dobrých surovín, napríklad, ako je železo a ešte aj spawnery, takže toto je fakt veľmi dobré. A mám tu buglý piesok. Takže ja sa s vami lúčim, takže čaute. Ahoj.